Všade okolo nás sa každú sekundu odohráva milión príbehov. Každá pieseň má vlastný. Spolu odhalíme všetky. Aj v tomto roku budeme spolu hľadať tých pravých. Bez fikcie, v reálnom svete, v reálnom čase. No, ja mám z toho zmiešané pocity. Všechno? Ja som si to napísal, že dve vety, že dobrý spev s neprirodzene vypučeným zadkom. Děkuji panu Rytmusovi, mně už chyběla jenom Lochneska. Jsi lepší než ona. The same way you show me your love. Will you hear my broken heart and please say it again, love me again. Díky. Možno pre niekoho veľmi krásna pesnička a pre mňa kolotočiarsky výber. Myslím, že ta písnička se dá dospět mnohem líp. Tréma. Ale snad jsem to zvládla. Teďka se čeká na hlasování. No teď už jsem v pohodě, teď už je mi to všecko za mnou. Today, your love as a torch shows us the way how to be whole again. There is no light to pray for. Cold and dim are the skies. Wounded, flying, running out of life. Out of life. Je ťažké sa preniesť cez niečo, čo sa nám nepáči. Tohle mě ale opravdu nadzvedlo. Teraz nehovorím o tebe. Ako tá pesnička je príšerná, to je fakt. To je aj to stvárnenie, ktoré ste tu zobrazili, to bola Eurovízia, jak vyšitá. No ty jsou strozí dnes i z kraviny, udělají fajn záležitost. Ja si nemyslím, že Eurovízia je nejaká hodnotná súťaž. To je môj osobný názor. Úplne neskutečný. A dneska. Niekedy, keď tam bola ABBA, tak OK. I see a star, a brand new star. It's like that twinkling in your eyes. I see a face, a happy face. Možno pre niekoho veľmi kolotočiarsky výber. A pre mňa krásna pesnička. Ale dnes je to skrátka prehliadka exotov a nevkusu hudobného v Európe.
Dal jsem spoustu písniček. Chyběla jenom Lochneska. Ale dobre, dokážem sa jemne odosobniť od toho. Tvoj výkon bol dobrý, dobre si to odspievala. Trošku mi vadila tá ruka, ktorú si už predvádzala na castingoch, lebo mi to stále pripomína Majora Zemana a diel Studňa. Táta byl tenkrát velice nervózny a v ruke držal sekeru. Musím uznať, že si to odspievala dobre. Tak tohle bylo fakt super. Vítězem národního kola soutěže Eurosong se spočtem 28 343 hlasů stává Palo Habera. Od prvých dní si návyková tráva. Vždy, keď ťa nieco šialený med, zlý, mám na teba hlad a stále ťa chuť a vôňu, jak kúsok po kúsku spávam. Mám na teba hlad aj môj med, chcem ťa teraz dráva. Telo si pýta a musí ujsť od tvojich nôh a nádherných zbytočných šiat. Mám na teba hlad. Tak tenhle výkon, ten byl úplně boží! Stačí? No, ja by som to už viac nehrotil. The first finalist is... Palo Habera.